Jaj. Puco? Ja ti v poslednom čase rozvíjam takú myšlienku, že toho ťapáka by sme už konečne mali dať dole. Počúvaj, Lacike, nehaj tak. To ja už som vybavil. Zavolal som záhradníka. Ale Puco, si ty kompletný, na čo je nám záhradník? Však my nepotrebujeme pokosiť trávnik, my potrebujeme dať ťapáka dole. Ale ne, Lacike, ne je taký záhradník, však to je len krytie, ne? On ináč zakopáva ľudí. Zakopáva ľudí? No ale ticho, Lacike, však môžeme tu mať ploštice. Ploštice? Jaké ploštice, čo blázniš? Minulý týždeň sme deratizovali. Lacike, ne také ploštice. Však bílá technika, ne? Odpočúvacie mikrofóny, ne? Mikrofóny? No. Však buď ticho. Ploštice tu máme. Jo, že jak tebe dopína. Jak tebe dopína. Lacike, musíme šifrovať. Aha. Šifrujme. Ticho, počuješ? No. Už je tu záhradník. Zdravíčko. Dobrý, zdravím. Jako? Ale dobre, no, veľa roboty. Však je sezóna. Však sezóna je stále, ne? Je furt, ne? A čo robíme? Tak odstraňujem konáre, ktoré sú prebytočné. Takto, chlapec môj, ale však to zostáva trošku špina za nechtami, ne? Ale kdeže, ja si na toto dávam veľký pozor. Pracujem zásadne v rukaviciach. Čistá práca. Profík. Takto, chlapec môj, my máme pre teba jednu takú objednávku. Poď s nami, vybavíme dolu detaily. Poď. Dobre, však od toho som tu. Poď, chlapec, poď. No a čo si páni budú želať? Takto. My potrebujeme dať ťapák dole. Lacike, šifruj. Pardon. Šifrujem. Počúvaj ma sem. Do náš rajón preniká taký jeden... Hovorme mu, že Ker. Ker. No a akože krík. Áno, krík. No, A ten krík potrebujeme dať dole. akože robí zle. Presne. No, a vy ho chcete odstrániť. Šifruj. Odpíliť. Presne. No a za koľko peňazí? Šifruj hechtáky. Tak za koľko hechtáky? 80 hechtáky krík dole. No ale to nie je ľahká robota, to ja nemôžem robiť pod cenu, však kolegovia by ma zabili. To nechceme. 100 hechtáky. Hovoríš 100 hechtáky krík dole. Dobre, ale potom ho dáš dole, hlboko fialky pod dole. To sa môžete spolahnúť, ja ho poriadne zakopem. Šifruj. A akože znie. No. Dobre. Počúvaj ma sem. 50 hechtáky dostaneš teraz, 50 hechtáky, keď krík pod fialky veľa dole. Ale to si nerobte starosti, však čo môžeš urobiť? Hneď neodkladaj na zajtra, ja to mám raz, dva hotové. No. Ten je tvrdý. Profík. Jaký tvrdý. Puco, však ten idiot píli mamin obľúbený ker. Nehaj tak, Lacike, však sa kryje, ne? Šifruje, ne? Ty jak si ho zohnal? Cez Alexea. Šifruj.
Cez Kosťovho brata. Alexia, No, jak ten sa kryje? Lacike, ale mama bude nasratá.